Je celkom fajn uvedomiť si, že webová stránka je pomerne jednoduchá záležitosť. Jej úlohou je zobrazovať dáta, ktoré prídu napríklad z backendu, no a v tomto videu si ukážeme, ako na takúto informáciu z backendu počkať, ako si z nej vyťahnuť informácie, prípadne ako ich overiť. Poďme rovno na vec. Mám tu pred sebou takýto jednoduchý test, ktorý otvorí stránku a klikne na tlačidlo, poďme sa na to pozrieť. V momente, keď som klikol na tlačidlo, odoslal sa mi request na backend. Poďme si to pozrieť bližšie. Prejdem do inšpektorátu, prejdem do záložky network a tu keď sa pozriem, kliknem na tlačidlo sort me again, tak vidím, že sa odošle požiadavka na backend na takúto URL. Odpoveď vyzerá nejako takto a túto odpoveď si potom stránka na základe kľúčov rozkoduje a tie informácie mi ukáže priamo tu. Poďme si to ukázať ešte raz, ale v Trace Viewery. Tak, teraz keď si zapnem Trace Viewer, tak je tam jedna veľmi šikovná vec, ktorú vám chcem tiež ukázať, a to je, že ja si viem tie networkové requesty a celú komunikáciu odfiltrovať. Teraz keď sa pozriem do záložky network, tak tu mám niekoľko requestov a ja keď si tak cez ne prechádzam, tak tu hore mi to aj ukazuje, v ktorej časti behu daného testu ten daný request prebiehal. A teraz keby som chcel napríklad iba po kliknutí na tlačidlo zistiť, čo sa na stránke dialo, tak prejdem sem hore a ja si to môžem takto odfiltrovať a vidím, že v tomto momente sa odoslala iba jedna požiadavka na backend a to bola práve táto. Pozriem sa, či tu mám aj body a body tu nemám, pretože som nepočkal na to, že sa mi odpoveď vráti. Čiže v tomto bode, keď si to teraz zväčším, tak vidím, že v tomto bode ten klobúk rozmýšľal, odpoveď sa nevrátila, takže poďme si ukázať, ako na ňu v Playwrighte počkať. Prvé, čo budem potrebovať samotnú adresu, kam sa takýto request odosiela. Adresa vyzerá nejako takto, toto je URL, takže ja si ju skopírujem, no si vypnem, prejdem späť do testu a teraz poviem, že po kliknutí budem chcieť počkať na odpoveď zo servera. Vyzerá to nejak takto. Page.waitForResponse a definujem si tam URL, na ktorú bol request odoslaný. Keď sa pozriem na to, ako táto metóda vyzerá, tak vidím, že mi vracia nejaký promise. To znamená, že ja budem musieť sem prihodiť await, aby som počkal na to, že sa mi ten prísľub vôbec naplní. Dobre, poďme si teraz tento test spustiť ešte raz, uvidíme, čo sa stane. Keď ja sa pozriem na tento sorting head, tento posledný network, tak tu vidím aj odpoveď, ktorá mi prišla. V ďalšom bode, čo budem chcieť spraviť, ja si budem chcieť túto odpoveď vytiahnuť niekde do testu, aby som ju potom napríklad na stránke mohol overiť. Ako na to? Vrátim sa späť a keď sa opäť pozriem do toho, ako táto metóda vyzerá, do zápisu, tak vidím, že ako náhle sa mi naplní promise, tak sa mi vráti nejaká odpoveď response. Čiže ja môžem spraviť niečo takéto. Poviem, že const response bude výsledok toho, že počkám na tú odpoveď zo servera a keďže ja budem chcieť túto response premeniť na nejaký JSON, z ktorého si viem vyťahovať dáta, môžem urobiť niečo takéto. Const response body, poviem, že to je response.json. A opäť, keď sa pozriem do tejto metódy, tak je to nejaká metóda, ktorá mi vracia opäť promise a vracia mi JSON representation of the response body, takže priatelia, telo odpovede priamo v JSONe, čiže opäť sem musím pridať await a dám si sem nejaký console log, nechám si vypísať to telo odpovede a teraz si sem dám debug, takýto breakpoint, spustím si to v debug móde a uvidíme, čo to response body vôbec obsahuje. Čiže toto môžeme dať preč, ale keď sa pozriem na túto response body, tak tu vidím celé to telo odpovede, ktoré vyzerá následovne. Mám tu house a mám tu nejakú hlášku. Čiže ja by som mohol spraviť také, že response body bodka a napríklad tá hláška, ktorá sa mi zobrazí na stránke a pekne mi ju tu vypíše. Teraz keby som chcel overiť, že tá hláška, ktorá sa mi vrátila z backendu, sa mi naozaj zobrazí na stránke, môžem to spraviť následovne. Zoberiem si toto response body, vyťahnem si z neho iba túto hlášku
a potom ju overím s tým, čo mi na stránke naozaj prišlo, takže tam budem potrebovať nejaký lokátor, čiže ja budem chcieť teraz asi opäť spustiť ten TraceViewer, ale bez debug módu. A inak v TraceVieweri takisto môžem používať takýto terč, jednoduchý. Takže keď som lenivý sa šparať stránke, tak to tiež používam. Takže v tejto časti už vidím, že mi prišla nejaká hláška. Čiže vidím, že to má nejaký pekný datatest atribút. Ja si to môžem jednoducho skopírovať. A v teste poviem, že await, očakávaj, expektáciu page. Ten môj lokátor, že má mať nejaký text, to have text, ten môj konkrétny, čiže response body, bodka, to moje sorting head says. Takto by mohol vyzerať hotový test, poďme si to overiť, či to je naozaj tak. Test mi celkom rýchlo prešiel, poďme sa pozrieť na to samotné overenie. Takže v tomto bode som overoval, že tá hláška, ktorá sa mi vrátila z backendu, je naozaj tá, ktorú som videl potom aj na stránke, takže všetko je v poriadku. Čiže takto jednoducho vieme v tomto prvom bode počkať na odpoveď zo servera, uložiť si ju niekam do konštanty, potom si z nej vyťahnuť iba samotné telo odpovede vo formáte JSONu. A ak to napríklad potrebujeme v teste, tak to môžeme takýmto spôsobom overiť, čím overíme, že tie dáta, ktoré mi prídu z backendu, sa naozaj správne na tej stránke zobrazia. Ďalšia vec je, že ak by som chcel napríklad túto URL trošku skrátiť, tak sem dám 2 hviezdičky a tým pádom ja budem čakať na odpoveď zo servera, ktorá sa poslala na hociakú URL, ktorá končí takýmto endpointom. Dobre priatelia, to by bolo k čakaniu na odpovede zo servera asi zatiaľ všetko. Ak by vás niečo zaujímalo, kľudne mi dajte vedieť. Ešte by som chcel možno ukázať v budúcnosti mokovanie. Ak by vás to tiež zaujímalo, napíšte mi niekde okolo videa. Toľko z mojej strany, ja som Furbo, učím vás testovať automatizovanie. Čaute.